Chrystus. Kama by te prvi tino mamše sa vyňali po prvý krát. Štefán, Ade, čas by bez krevasta vyňali prvý krát. Aby to zvýšli. Sme radi, že ste tu. Ježiš Kristus je ešte radšie. Halleluja. Kam vás vidíte na vyjatme, ten druhý týden, dnešné ráno. Bol jeden muž, ktorý bol podľa Božieho srdca, Bohu nemu hovorí. Voda sa zudáva. David veľakrát bol nikdy. Odišiel len tak. Aj keď sa stali veci. Ale jej vec začala vás furt. Ženevský kastrý chytal. Opäť raz mokela s promanuš, ale zmokela s prez problém. David je dobrým príkladom tiež. Chváľu Boha, akýkoľvek súženia. Žiadala, že toto vesta varisom má vielas. Aj keď to bolo možno niekto, aj ten peský kontrolný vás, že on dá sa zvare kama pre kaleský rizor, ale občané vás, že te odrčala Lea a vla odrčala kama Lea. A vás odajádol David si kávo, že fúk mi rytuša dobročila mire debleské, a nedo je videos, a vždy dávali to bleskej chvála, furt. Vás udali z Bararava, mire hospodinos. A dám samo miro ima, dám sami miri duša. Lebo ča nám je, že miro del šino olem sa mire pokorne. To je dneska je taká význam pre teba. Bo hľada ľudí, ktorí sú pokorní. Ktorí hľadajú hospodina, lebo ča ne niekže olem odošina. A ten obali, že olenšuné odl sa vyhne pokorné a alebo sa vyhne pokorné rady stále na ten peské rodel. A vám to napenil amen hazda z peského hantoska má rodel. A keď tam je hazda z peského naf. Halleluja. Kama sakana, ten primitivé na malé rájec. Na Ježiš Kristus prekladá tvoje. Kama ste hazda z peského naf. Čaj už čas prekladá výhoda. Chceme ťa Bože chváliť, lebo si dobrý a dokonalý Boh. Chceme ťa chváliť, lebo sme ťa spoznali a spoznali sme tvoju dobrotivosť. Hľada živé teba. Chceme ti vyjadriť svoju lásku, Pane. Chceme ti vyjadriť, Pane, že ťa miluje. Kama sme ti vyjadrili od teba, že na kama ste mi stelo šla pre tiri milosť, na kama ste ma šla pre tiri stelo pre rám, sa rame kame s teba, lebo ti si prvná z teba. Ona čime teba, kama sme dali teba, teba na rodinu návraja, a ta celo peskio mi ilo teba, lebo čala, že od nás to sama, da čime máte, je to z tvoje milosť. Hazdas, amaruj vás, amaruj vás.
Niech dziana wojsko spasi mnie.